18. septembra majú občania Slovenskej republiky možnosť rozhodnúť v referende o 6 otázkach. A myslím si, že sú tam dobré veci, že by stalo za to ísť a rozhodovať o veci verejných. V materských školách si najmenšie deti postupne zvykajú na nové prostredie a škôlkarský režim. Stále sa hráme na mamku, na rodinu, čo by im pripomenulo to, od čoho vlastne odišli. Rekonštrukcia základnej školy vo Vrbove bola okrem množstva uskutočnených prác ozvláštnená aj jednou kuriozitou. Nevedelo sa prísť na to, že čím to je tá zima, a pol budovy pekne kurilo, druhá polovička bola studená, čiže zhruba asi 7 učební nebolo vykurovaných. V 1. septembrovú sobotu sa nádvorie rímskokatolíckej fary vo Vrbove zaplnilo skautmi z celej potatranskej oblasti. Začal sa nový skautský rok. 120 detí zaregistrovaných, ktoré sú naozaj v takom mladom veku, a mladí vodcovia, radcovia družín, ktorí sa naozaj veľmi pekne rozbehli, a je to obeta pre nich. V 6. časti seriálu Golfová škola vám Martin s Bretom priblížia pozíciu na vrchole náprahu. Dnešné aktuality s Riou Ratajovou. V sobotu 18. septembra sa otvoria okrskové hlasovacie miestnosti. V referende, ktoré na základe petície vyhlásil prezident Ivan Gašparovič, sa budú môcť občania vyjadriť k 6 otázkam. Prvou je, či občania súhlasia so zrušením koncesionárskych poplatkov. Druhá sa týka zníženia imunity poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Tretia zníženia počtu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na 100. Štvrtá, aby orgány verejnej moci mohli mať autá za maximálne 40 000 eur. Piatá, aby sa voľby do Národnej rady Slovenskej republiky a do Európskeho parlamentu mohli vykonávať aj prostredníctvom internetu. A šiesta, aby Národná rada Slovenskej republiky zákonom vyňala osoby poverené výkonom verejnej moci z možnosti uplatniť právo na odpoveď podľa tlačového zákona. Každý volič je povinný preukázať sa pred hlasovaním platným občianskym preukazom. V obci Veľká Lomnica sú určené 2 okrsky na hlasovanie, a to v budove základnej školy na Jilemníckeho ulici. Vo Vrbove sa bude v sobotu hlasovať v jednom okrsku, a to v priestoroch obecného úradu. My sme sa v uliciach boli opýtať, či majú občania dostatok vedomostí o sobotnejšom referende a či sa chystajú k hlasovacím urnám. Samozrejme, že viem, obecný úrad nám poslal akože oznámenie, kedy je referendum v našej obci, a nezúčastním sa referenda. Áno, viem, mám papier, ale neviem, o čom je to referendum. Informovanosť je nulová. Áno, viem, zúčastním sa ho. Viem o tom. A zúčastníte sa ho? Viem, sa zúčastním, určite, že pôjdem. Ja som o tom ani nepočul, ale len teraz prvýkrát od vás práve počujem, že bude 18. decembra, alebo kedy je referendum, lebo neviem. Som nepočul o tom. Áno, viem. A zúčastníte sa ho? Zúčastním. Niektoré z tých otázok, ktoré tam budú, viete nám vymenovať? O čom sa bude rozhodovať? Koncesionárske poplatky, či platiť alebo nie. Potom poslancom siahnuť na imunitu a tak podobne. A myslím si, že sú tam dobré veci, že by stalo za to ísť a rozhodovať o veci verejných. O tom, či bude plebiscit alebo ľudovo povedané referendum platné, závisí od účasti občanov. Iba nadpolovičná účasť voličov zaručí úspešnosť septembrového referenda. Prvé dni škôlke sú pre nových škôlkarov zväčša plné stresu a obáv. Deti si zvykajú na nové prostredie, iný režim, na aký boli doteraz zvyknutí, a budujú si vzťahy s rovesníkmi a pani učiteľkami. My sme sa s kamerou vybrali pozrieť, ako zvládajú prvé dni škôlke najmenší škôlkari v materskej škole vo Veľkej Lomnici. Najťažšia býva aj pre tých veľkolomnických škôlkarov raná rozlúčka s rodičmi. Samozrejme odchádzajú po 3 rokoch od mamičiek, od tých svojich jediných lások, a prichádzajú k nám, k tým druhým mamičkám. V našich zemepisných šírkach je zaužívaný termín nástupu detí do škôlky vo veku okolo 3 rokov dieťaťa. Niektoré deti sú zrelé na nástup do škôlky už vo veku 2,5 roka, no mnohé na pobyt v materskej škole nedozreli ani v 4 rokoch. Niektoré deti nemajú problém a niektorým to trvá trošku dlhšie, ale do mesiaca, do 2 je všetko v poriadku. Ako dlho trvá tá adaptácia u malých detí? Adaptácia je veľmi individuálna, pretože každé dieťa je iné, takže u jedného to trvá niekedy
týždeň, niekedy 2 a niekto naozaj aj ten rok potrebuje. A nie je to len v malej triede. Aj my máme deti, ktoré prišli nové a tiež sa ťažšie adaptujú, keď sú s tou mamkou dlhšie doma. Ako to zvláda tie prvé dni? Tak žalostne to zvláda, ale ja si myslím, že si zvykne. Lebo vlastne má tu takú motiváciu, Kristiánko sa z neho aj vysmieva, ale určite to zvládneme, nie? Pripravovali ste nejak špeciálne Sníčeka na to, že pôjde do škôlky? Tak my sme ho už rok popred pripravovali, ale no aj tak napriek tomu sú tie slzičky. Určite že sme ho škôlkou nestrašili, ale je to tak, no, ťažké od mamky. Koľko má rôčko? 3. Ako sa voláš? Dominik. No krásne. A prečo pláčkáš? V škôlke je zle? To skôr taký smútok za mamkou. Do akej triedy chodí vaše dieťatko? Do 1. triedy. Sme záčikovia, nováčikovia. Ako to zvládate spolu? Statočne, dobre. Pripravovali ste nejak špeciálne malú na to, že pôjde do škôlky? Špeciálne nie, len sme o tom rozprávali často a sme to veľakrát rozoberali, čo myslím si, že malo svoj zmysel. To znamená, že už zo pár dní chodí do škôlky, dobre sa adaptovala? Zatiaľ áno, zatiaľ. Bo ako plačka každý deň? No, včera neplakala, ale dnes trošku. A koľko má rôčko? 2,5. Pani učiteľky už majú osvedčené metódy na to, ako odpútať pozornosť od plaču za mamkou. Sú to aktivitky väčšinou spojené s hudbou, aby tam bolo veselo, aby tie deti mali ten pocit takej radosti. Ty si už našiel nejakého kamaráta? A ako sa volá? Šidípko. To môžeš nám vymenovať, ako sa volajú tvoji najlepší kamaráti v škôlke? Ondrejko. Simonka. Emka. Viktoriju poznám. A Románku. A ty máš koho kamaráta? Linda. Čo robíte teraz? To sa hráme na medvedíka, aby nebolo mu horúco. Poďte, za ruky sa chytíme, veľké kolo spravíme a zaspívame si v ukáčke pesničku. Nastupuje potom ešte druhá fáza, možno plaču. Kedy v priebehu dňa? Nastáva niekedy druhá fáza plaču, väčšinou keď sa presúvame, ideme na tú 10. na obed. Keď ideme vonku a vedia, že tam niekde môžu tú mamku stretnúť, tak to je taká druhá, tá najväčšia fáza je pri spánku. Keď vchádzame do tej spálne a naozaj tešia sa, že chcú ísť domov a nie tu v škôlke spať. Ale to všetko prejde. Čas je najlepší lekár. Podľa odborníkov je dobré, ak dieťa prichádza do styku s rovesníkmi, učí sa s nimi vychádzať, deliť sa o hračky a venuje sa spoločnej hre, pri ktorej sa učí spoznávať mnohé doteraz nepoznané veci. Zrekonštruovaná základná škola vo Vrbove nielenže skrášľuje smerom od Žakoviec vstup do obce, ale v prvom rade plní základný účel, a to výučbu v peknom prostredí, ktorá je v rámci psychohygieny dôležitá pre kvalitné vzdelávanie. Do roku 2009 sa v obci vyučovalo v pôvodnej budove. Táto budova školy bola sprevádzkovaná prakticky v druhom polroku 1964. Robila sa len bežná údržba. Prvýkrát sme začali v roku 2007 s rekonštrukciou prakticky starej kotolne. S celkovou rekonštrukciou sa začalo 1. júla 2009 a ukončenie stavebných prác stihli dodávateľia podľa naplánovania k dátumu 31. august 2009. Za túto krátku dobu sa však urobilo naozaj veľa. Rekonštrukcia školy zahŕňa na kompletnú výmenu okien, zateplenie celej budovy obvodového plášťa, zateplenie strechy, potom urobenie okopových chodníkov okolo šachtiec za izoláciu šachiet, teda šatní. Okrem toho v interiéri školy sa kompletne vymenilo zariadenie v triedách a pribudli 3 moderné odborné učebne. Počítačová učebňa, fyzikálna učebňa, jazyková učebňa, do ďalších 2 učební bol komplet nábytok dodaný a v rámci rekonštrukcie bola vymenená kompletná sanita v celej škole. Tieto finančné zdroje boli získané z Eurofondu, to je infraštruktúra vzdelávania,
to je oblasť 1.1. Tam sme dostali prakticky 15 miliónov 600 tisíc, z ktorých sme my museli ešte 5% urobiť svoju spoluúčasť. Obec prispela financiami aj na podmurovku, teda sokel celého obvodu školskej budovy a taktiež na rekonštrukciu vchodu. Urobila sa aj celá tá rekonštrukcia tej vstupnej haly, znížil sa tam strop, prerobilo sa to tam. Pán riaditeľ tu robil prakticky stavby vedúceho. Že bol tu denne od rána do večera, naháňal a v niektoré dni tu bolo až 80 ľudí na stavbe. V škole pribudli moderné učebné pomôcky, akými sú napríklad interaktívne tabule a žiaci sa taktiež tešia z novej telocvične, ktorá tu doteraz chýbala. No keďže všetci dobre vieme, že populačné ročníky sú slabšie, že vlastne počet detí klesá, tak aj nám z nejakých 260 pred nejakými 10 rokmi to kleslo zhruba na tých 200. Takže nám zostali voľné niektoré učebne, takže z 2 učební sme sa pokúsili urobiť takú mini telocvičňu, aby aj nemuseli tie deti cvičiť na betóne, na chodbách, tak jak sa cvičilo 40 rokov predtým, ale tak máme takú našu malú telocvičňu. S rekonštrukciou kotolne uskutočnenou v roku 2007 súvisí jedna zaujímavosť. Báž úsmevné rozlúštenie záhady, nad ktorou si lámali vyše 40 rokov hlavy aj odborníci. Tak raritou asi celej tej rekonštrukcie bolo to, že urobila sa rekonštrukcia plynovej kotolne, všetko pekne fungovalo, ale v škole bola zima, tak ako predtým. No a nevedelo sa prísť na to, že čím to je tá zima a pol budovy pekne kurilo, druhá polovička bola studená, čiže zhruba asi 7 učební nebolo vykurovaných. No a keď sme s nejakými odborníkmi rozprávali, kto tu bol, tak vravel, že proste sústava vykurovacia nie je vyregulovaná a že zrejme to bude problém, že treba poháňať finančné prostriedky a dať vyregulovať sústavu. No ale nakoniec sa prišlo na to, že ani sústavu netreba vyregulovať, že je v poriadku, ale pred 40 rokmi, keď vlastne v tom 64. odovzdávali školu, tak robotníci zabudli v prívodovom kúrení asi 1,20 m dlhý drúčik, neviem, či smrekový, alebo jak už sa teraz nedá zistiť, ktorý zrejme používali na prenašanie a ten, kto to zváral, tak zavaril to aj s tým a preto časť budovy nevykurovalo. Na svete je 28 miliónov skautov, tisíce aj na Slovensku a neveľká, asi 150 členná rodinka žije čulým životom aj pod Tatrami. Spoločne hľadajú cestu k priateľstvu, morálke a tolerancii. Skauting nie je ani katolícky, ani kresťanský dokonca. Je pre všetky denominácie, aj moslimovia skauti sú aj hinduisti, aj ateisti, ktorí v istom zmysle hľadajú tú cestu k Bohu. Skauting stojí na 3 mocných pilieroch, ktoré motivujú pozitívnym postojom, či už ide o deti alebo dospelých. Je to skôr o istom životnom štýle. Vzťah k sebe samému, zdokonaľovanie seba, vzťah k vlasti, v ktorej žijem a prírode okolo, ale aj vzťah k Bohu. Kňaz a športovec skautským menom Andy je pre vyše 70-členný zbor vo Vrbove a nie len preňho žiarivým vzorom. Nečudo, že nový skautský rok začal pod Tatrami práve na Vrbovskej fare. Ale obzrime sa aj za tým posledným rokom. Myslím si, že úspešný. S viacerými skautskými vodcami som sa bavil, ktorí prežili pekné tábory. Vyvrcholenie skautského roka je letný skautský tábor. Máme asi 30-35 členov teraz. Tak bol dobrý, máme také veľké akcie. Napríklad sme mali veľkú tú krížovú cestu, betlehemské svetlo a takéto veci, čo robíme každý, už sú zvyknutí. Už pohľad na takú veľkú skupinu ľudí rôzneho veku ponúka otázku, čo ich ku skautingu láka. Dostali ma k nemu bratia, bo teda starší bratia začali chodiť, tak potom som začal aj ja, tak v rodine ma to proste to sklzlo. A čo ma na ňom láka, alebo takto, tak to je najmä to spoločenstvo ľudí. Akože jasné, že všetky tie aktivity, ktoré tu máme, všetky proste zaujímavé činnosti, príroda a nejaké zálesácké zručnosti a všetko toto, ale najmä to spoločenstvo ľudí, tie priateľstvá a to proste udrží človeka neobmedzene dlhý čas skautingu. To priateľstvo medzi ľuďmi, že jednoducho proste aj keď nepoznáš toho človeka, máš pocit, keby si ho poznal celý život. Také wow. Tak to je naplnenie duchovné. Určite, akože pre nás všetkých, ktorí sa tu stretávame každým rokom, tak pre nás je to akože niečo výnimočné, keď sa tu môžeme po roku zase všetci stretnúť. A súčasne privítať vo svojich radoch nových členov, ktorí bobríkov iba zbierajú.